Je to na plope. Ešte trošku ako keby do takého krížom. Tak ešte. To už je ďaleko. Tak naspäť to bolo lepšie. Dobre, teraz. Rasťo. Si začal fotiť, ja som už s tým u mňa to začína byť dobre. Skúsime ešte nadviazať, že parkety, aby nám sedeli. Či? To radšej prerobíme tie parkety. Give me five. To si môžeme dať všetci, že give me five. Tak to ukážeme tú spoluprácu. Divu je také krásne, a to je také naozaj. A to je super. Rieka nestrieka. Kde tu? Vodopád, rieka tečie, rieka z mlieka, mliečna dráha. Nestúpíš do tej istej rieky dvakrát, ako povedal Heraklitos z Efezu. A tento princíp tečenia a stekania je aj takým jedným z emblematických znakov mojej tvorby. Aj človek je rieka. A rieka je aj princíp toho, ako sa veci menia. Aj rieka sa mení, rieka pri pramení je iná a počas cesty sa mení a iná je v mori. A rieka je aj človek, ktorý vypije vodu a potom ide na záchod, tiež je to rieka. A takto ako keby je to aj o tom flow. Erik Binder je najnaliehavejší umelec, akého poznám. Je to človek, ktorý keď chce niečo vyjadriť, tak ide cez akékoľvek prekážky. A či je to niečo, čo sa mu vráti z minulosti a potrebuje to rozobrať, potrebuje to zo všetkých strán zanalyzovať a vždycky je to spojené s niečím aktuálnym. Vždy to prináša takú naliehavosť, ktorou, povedal by som, že dokáže zapáliť ľudí okolo seba. Erik Binder je človek, ktorý dokáže vycítiť ducha času. A preto je Erik Binder tým, koho sme museli pozvať v tejto situácii na samostatnú výstavu do Národnej galérie. On sám pracuje vo všetkých možných médiách, ale takisto pôsobí ako intermedium umelecké a ľudské. Dobre, teraz by som si ako vydýchla. Erik Binder je bytostný rozprávač a ja ho vidím skoro ako takého starca, ktorý sedí pri ohni v kruhu svojho kmeňa a prostredníctvom svojich príbehov vlastne konštruuje a upevňuje identitu svoju vlastnú, ale aj väčšieho kolektívu. A ako dobrý rozprávač dokáže vo svojich príbehoch spojiť jednak svoju osobnú mytológiu, zároveň problematiku umenia ako takého, národné dejiny a tiež univerzálny mýtus o putovaní ľudskej duše. Takže ja to vidím tak, že je tam viacej rovín a všetky tieto tam sú súčasne. V akomkoľvek malom detaile je vlastne skrytý celok. Či už toto video, ktoré teraz robíme, alebo hoci ktoré dielo, ktoré si zoberieme, alebo túto výstavu, môžeme vnímať ako síce fragment, ale zároveň fragment, ktorý má univerzálnu výpovednú hodnotu. Thank you.